Окей, даже зараз людям то здешулять блядь, гри да Сталін Субвей. Takže čo teraz? Uvidím. Tak ideme do ďalšej stanice. Musím nevedel hneď spomnúť. Som to už dlho nehral. Tak, stanica Majakovského, čo bude? No, ako ináč asi nás budú stredať. Ale my dáme im čo preto. Oni budú stredať čo preto. Suvorové, dejte sa, celá stanica je obklíčená. Odsud není úniku. Ale prd. Ja si poradím raz, dva. Nikdy nikto. Dobre, nikdy nikto. Asi čo. Treba bolo veľký pozor. Pane je hý. Pôjdem! Zatím nikto. Pohodě. Chci to nepratit. Osrem mu raz, dva. Na dušu. Pojde! Pizzo. Neplním. Vygruj! Kusky RPGčko malého PT. Tak je pohľa. Tu zreľa. Karboním. Dobre, už asi nikto nebude. Ale radši sa ujsť. A bol tam. No, odpovedli elektriku, tak musíme ísť indiej. Čo sa prebím zbraň? Tam je sú nejaký nepriateľ. A je tam popa, vidíte ho od detí. Jeden! Ospoňte gule! Tu je ďalší hajzel. Ok, po ním. Bude po ním. Aaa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 
Už spadol. Tam si ďalší. Odstranie PTR eskum. Ešte žijú. Krap! Ktoré pali? Potrebujem guľa. Zatrafil. Tu
už nikto. Všetci mŕtvi. Mám trošku mi odíra ten mikrofón. Tak. Sem sú Dynamo. Ale ako motivo aj v Predvidovicách. Videli. To bude asi špatná strana. Ty vole, najprv šupu som zvalil. Tak nie. Nikto? Nikto. Tu by mali byť nejaký. Tam sú. Vystrelím. Nikto. Nič. Jak to, že nestreľa? Čo to je náš? Není. Nereaguje. Nič, nefunguje. Skúsim ho odbachnúť. Neodbachnem ho. Nechám ho žiť. To je dobré. Neutočí. Tam jeden je. Aj po ním. Tasu. Osemňujem s akáčkom. A pizzo. Ešte jedného. Čo počne, ja ti dám. Pizzo. Nič. To. Ej, kvákačko. Tak. Aj po ním. To je ďaši. Ešte jedna šupa. Aj po ním. Fajne. Lekrničky sú tu. Pozrieme sa na misiu. Ešte to sme dobrojiť. Tak ja som mal ďalšie náboje. Či, no, munisiu do tohoto. Nikto není. Ale ešte dobre to moc nezakrikovať. Nejaký budú. A sakra. Tu sú. Aj po ní. Pána mám určitý. Tu si ťa zabasal. Ty si basal. No, tu už není nikto. No nič. No, to je jedno strany, že musí. Понял.
další dva. Tak, a máme hotovo. No, stavím se Sokol. Jdeme žádný. Zostavím na koleji. Nikdo? Není. Tak už si pojďte nepozabíjený. Takže... Soudruhu Polučíku! Celý distant, ho necháme žiť. Zrobil taký salto. Tu máš pivo! Neplním. Tam je to. Ďaš! Tu je jeden. Tvrdí! Osrdí hlavu. To je po ním. Teď na brušu to spadl. Už nič. Pinto! Nič. Pinto! Osrdil jsem mu kvíli fajně. Rýko, rýko! A už je po ním! Chvíli kresku pračnu. Tam jsou nepriatelia. RPGčku bude stát. Ticho, ještě jeden. Ještě jeden tak. Čo to bude? Tak. Nič. Z druhej strany to bude treba to dostať. A to miesto. Všetci mŕtvi. Aj nie. Tu jeden je. Á, tu si! Viem. Pesanáci tých hajzeli. Včasný rok. Лаврентий Павлович, не поехать ли нам взглянуть на спортивный праздник? Рагинда, съезд ведь перенесли. Я не очень люблю физкультуру, а потом есть неотложные дела. Лаврентий, Биджу, не надо сейчас никаких дел. Какие у тебя могут быть дела? У тебя все и так на три шага вперед просчитано. А у меня на пять. Лаврентий, неужели ты откажешь старому партийному товарищу в последней просьбе? Батону в последней не откажу. Рагинда, через час выезжаем, а пока пройдемся. Ну, в минулой сценке мы видели Терас Сталина. Можем покрачивать дялей. Без возьмем цеста, а так дялей. Так и модельный подпорный систем. Не води. До конца и повод. Еще тут это НЗ.
Если заберем эту факлю. Пане, а мы его сбираем. Tma jako v pr... Doufám, že jsem si nic nezlomil. Podračuj to podvaram. Stejně podračuje, ale podvaram si to nemůli. Fajně. Mluvím. Můžu to trošku trvat. A můžeme jezdit do schoda mě. Oh, to se porozbíjáme schodu, tak to je poskakat dolů. Bezpečně poskakovat dolů. Tak, já jsem dolů. Nič. Co je babi, dnes zkusím robit soličku. Tak, prvádám od strany. Že se pozračuje sem, z druhé strany. Ale je to tma jak v prdeli, jak on vravil. Nič. Ah, potkan. Ale pojď. Auto se mreže. Nejdeme pod dolu, pekne hore. Se nedá vystřelit ani nabíjet pod vodou. Bude lepší žít, no. Tak se zase posvětí. Tak ja chodím to je po jednom aj po druhom. Tak si teraz zasadíme. A lekárske brašne, tu teraz nepotrebujem. No a zase točí to schodište, rozbíte to. Ow, mi vypal. No je správne povyskakovať. Šup ho. A šup ho. Hop. Hop. Zaschodu. Tak, tu niečo bude. To som môžem zbrať väčšiu zbraň. Viem. Niečo bude, tak si radšej budem brať zbranie do tých častí. Tak. Ďalšie zbranie. Či je granáty. Tak. Nič. Hoď by pečené potkany. Nevadí, ideme ďalej. Pojde. Tam budú asi nepriatelia. Teraz... Teraz je bol. Odstreliť. Tak. Takže to je dosť z mojej strany. Nič. Nič. Á, potkaj. Pinzo. Pinzo. A nie ide. Čo sa... Á, sakra. Hej, Pavle! Za co ťa zašili? Á, podřízl som jednoho typ. Nič. Oba, kriťa! Ďalší! Pojde sa za podolu. Pít! To ja mi stačí. Potkám. To nič není. No tam z tej strany niečo bude. Kde? Tu vole, kde je dobré. Ty hľaký kotor na jezro, ja rovno do matraca. Černička. Brašňa. No. Musíme ísť dolu. Ale jak to odstreliť? Bude problém. No, z
vždycky jsem PTR, jestli použili RPGčko. Tak vás vlastně jdete RPGčkom tu vrtulí. Nebo zkusím hodit granát, to asi nebude mít cenu. On se mi pomohl, zkusím PTR ho použít. Aby to tam víc. A je to dolů, fajn vidně. Že to tam bezpečně. Teďka nám to je hodně. Mám zeva. Tak. Tady se hlavně došlo preč. V pohodě. A zbraně. Těch těj. Vidím si ho. Sem. Teraz čo? Ťaž vrtule. Teraz budem mať čo rozbíjať. Čo? Je prejde, odvrátim ho. Teraz ja, či RPGčku. Odpachni mu ako nič. Pic! Ešte jedna strela. Došli nám. Došli. No už je to hotové. Došli mi pekne. Už nás sa prdeli. To by musel rozbiť ináč. To bude celé. Je to porozbiť iným štýlom. Zasiačej. Ja, toto mi stačí. Tu už strádaj dvaja. A druhý. Nožikov ťa skolím ako gulí. Teda ako nič. Dneska, nič. Už si nič nezrobíš. Vlastne bude municia. Je prázdna. Tu sa hodí granáty. Granátu tu hodím. Čiže to otvorí. Ešte je to na dvoje rotule. To je jedna už rozbitá. Ešte jedna. Hurá, si sa tam dostal. Špagín. Tak sme v LRMZ. Musím najít kancelář svého otce. No, uvidím, nič není. No dobré. Takže... Čo? Takže toto si nechám nájdeš štýl. Ak sa nedopáčilo štýl, nezabudnite ho ti ďalekom, ak sa vyprávam, že je tata, kde je subscribe. Ja sa učím a majte sa.